Vážení priatelia, chceme vás privítať na druhom teologickom večeri v tomto akademickom roku s témou Osobná zrelosť mladého človeka. K tejto téme sme pozvali košického pomocného biskupa otca Mareka Forgáča, a to z toho dôvodu, že absolvoval štúdia pastorálnej psychológie v Ríme. Zároveň bol dlhé roky činný v univerzitnom pastoračnom centre a pôsobí ako vyučujúci na teologickej fakulte v Košiciach, kde vyučuje predmety týkajúce sa psychológie. A teda je to veľmi povolaný človek tejto téme. Tak možno na začiatku hneď z hurta s prvou otázkou. Ako nadobudnúť zrelosť v prostredí, ktoré nepraje osobnému rozvoju, ale skôr dáva dôraz na výkon? Ďakujem pekne za slovo, ďakujem pekne aj za pozvanie, aj za privítanie tu medzi vami a srdečne pozdravujem všetkých, ktorí nás počúvajú, pozerajú. Asi prv, než by sme sa dostali k odpovedi na túto otázku, by bolo dobré zadefinovať, čo je to vlastne zrelosť, lebo je to veľmi široký pojem. Môže sa týkať viacerých rovín človeka. Ako vidíme, Božie stvorenie je unikátne a je nádherné a človek ako vrchol tohoto stvorenia, podobne ako iné živé tvory, to nie je nejaký hotový produkt, ktorý zrazu príde na tento svet, ale prechádza dynamickým vývojom. Všetko má svoj čas, ako hovorí kniha Kazateľ. Čas narodiť sa, čas zomrieť. Pokračuje ďalej potom svetopisec. No ale medzi tým narodiť sa a zomrieť je určitý čas, nikto nevie koľko bude ho mať tu na tomto svete, ale je to veľmi dynamický čas. Kedy sa každý jedinec, každý človek v rôznych rovinách svojho života rozvíja, povieme, že dozrieva. No a tie roviny, môžeme spomenúť niektoré, je ich veľa, ale určite fyzická rovina je to najviditeľnejšie, keď pozorujeme jedinca od narodenia až po jeho prirodzenú smrť. Keď fyzicky sa mení, rastie, dozrieva. V tejto rovine dnes by sme mohli povedať, že ľuďom sa pomerne darí, pretože tie podmienky sú priaznivejšie, ako boli kedysi. Aj keď by sa dalo diskutovať, lebo možno, že niektoré negatívne sa podmienky životného prostredia môžu ináč pôsobiť. Ale celkovo tie podmienky na rozvoj tej telesnej zrelosti sú vhodné, prajené pre človeka. Iná rovina dozrievania môže byť rovina intelektuálna, kde získavaním rôznych informácií a cvičením svojej pamäte a nejakého logického uvažovania človek tiež dozrieva. Aj v tomto prípade môžeme povedať, že vďaka predovšetkým informačným technológiám a dostupnosti informácií už pre malé deti v podstate, ktoré niekedy lepšie vedia ovládať mobilné telefóny ako my skôr narodení, tak tiež v tejto rovine človek veľmi rýchlo dozrieva. Dnes, rýchlejšie možno ako kedysi. Ale potom sú iné roviny dozrievania. Môžeme hovoriť o citovej rovine napríklad. Citová rovina sa týka predovšetkým vytvárania a trvania medziľudských vzťahov. A schopnosti teda vytvoriť stabilný vzťah, sebadarujúci vzťah. No a v tejto rovine zase vidíme, že to už nie je tak ako v tej telesnej alebo v tej intelektuálnej, pretože žiaľ, vidíme stále viac rozpadajúcich sa rodín, vidíme stále viac premenlivých vzťahov, ktoré nedokážu dlho vydržať. Vidíme, že mladý človek kedysi v minulosti, keď bol schopný v 18 rokoch vytvoriť vzťah na celý život, dnes to je veľmi zriedkavé, že by v takom veku dokázal niekto vytvoriť vzťah na celý život a že by v tom takto aj teda vydržal. Nie len na silu, ale že by skutočne teda vedel sa darovať v takomto vzťahu. Čiže tu v tej citovej rovine vidíme, že to už nie je také jednoduché. Mohli by sme hovoriť napríklad o náboženskej zrelosti, o duchovnej zrelosti. Tam tiež by bolo niekoľko ďalších poddimenzií alebo podrovín. V tej duchovnej zrelosti zasa musíme povedať, že tam
najviac korešponduje, zaujímavo, práve s citovou zrelosťou. Je to preto, lebo keď hovoríme o viere, asi najkrajšia definícia viery je, že povieme, že to je vzťah k niekomu. K niekomu skutočne živému, aj keď neviditeľnému, ale živému. Teda, ak vieru zadefinujeme ako vzťah, tak nám to korešponduje práve s tou citovou zrelosťou, teda so schopnosťou vytvoriť nejaký stabilný vzťah, v tomto prípade k Bohu, a tento vzťah aj udržiavať. A žiť vernosť v tomto vzťahu. I v tomto prípade môžeme hovoriť o nepriaznivejších podmienkách pre mladého človeka, lebo tá nestabilita viery, otvorenosť spoločnosti, ponuky rôzne, ktoré sú na dosah každému mladému človeku, tak spôsobujú to, že aj toto zrievanie teda v tej duchovnej rovine sa dnes oneskoruje, alebo sa dokonca ani nezavršuje. Môžeme nejako definovať, kedy nastal taký zlom v spoločnosti, že ako ste spomínali kedysi, povedzme ten 18-ročný mladý človek robil nejaké zásadné rozhodnutia v živote, bol toho schopný. Teraz sme v inej situácii a možno vieme povedať, kedy nastal tento zlom? Tak určite to v našom prípade, v našich končinách svojím spôsobom kopíruje spoločenský vývoj a dostávame sa vlastne k tomu zlomu spoločnosti v 89. roku, kedy nastala veľmi náhla a intenzívna zmena, keďže napríklad v tých západných krajinách tam tiež dochádzalo k zmenám, ale boli akoby plynulejšie, alebo neboli také náhle. V našom prípade to bola pomerne rýchla, náhla zmena. Otvorenie sa teda pre svet západnej civilizácie, ktorý priniesol veľa dobrého, ale zároveň teda aj veľa takých podmienok, ktoré, môžeme povedať, že neprajú niektorým rovinám zrelosti mladého človeka. Znova aj tam prístup k určitým technológiám, prístup k určitým informáciám. Napríklad teraz už máme na vysokých školách, na stredných, na vysokých školách deti tých mladých ľudí, ktorí práve v čase toho zlomu začali vytvárať vzťahy, manželské vzťahy, a boli vtedy veľmi dezorientovaní, pretože oni nevedeli, ako reagovať na tie nové podmienky, ktoré prichádzali. Predtým tá spoločnosť bola dosť taká jednotvárna, čierno-biela. Zrazu bolo toho veľa a oni nevedeli nejakým spôsobom zareagovať na to, že ako vychovávať tie deti, ktoré zrazu sa vyskytli pod vplyvom tých mnohých vecí, ktoré prichádzali teraz zo západnej civilizácie. A nie je už prognóza taká, že takéto zmeny, možno nastavenia a zrelosti u mladých môžeme očakávať čím ďalej tým viac, keďže generácie sa toľko menia a obmieniajú už za menej rokov ako niekedy, možno aj vplyvom tých technológií alebo hociakého toho nastavenia spoločnosti. Či to nebude aj naozaj už bežný jav, že tá zrelosť sa bude rôzne presúvať z rôznych rovín na iné roviny? Nevieme, čo nás čaká. Tu môžem povedať skôr taký môj osobný, súkromný názor, že mne sa zdá, že tá spoločnosť je už tak premenlivá, je tak rýchla, tak nestabilná, lebo použijeme slovo pápeža Františka, je taká tekutá, že či to nepôjde až do takých rozmerov, že jednoducho si človek povie, možno nie tak explicitne, ale kde si vo svojom vnútri alebo podvedome si povie, že už sa to nedá. Takto, že bude akoby hľadať nejaký pevný bod, na ktorý ukotví svoj život, aby to nebolo také lavírovanie, alebo aby to nebola taká nestabilita. A je nájdenie toho bodu už priamom zrelosti? Možno keď som použil teraz filozofický pohľad, už samotný začiatok pýtania sa je počiatok múdrosti. Takže či takéto niečo pre psychológiu by mohlo byť, že keď človek začne hľadať pevný bod vo svojom živote, možno aj terajší mladý človek, pre ktorého je adresované toto video, či on, keď začne hľadať pevný bod, už vie, že je na dobrej ceste k zrelosti? Tak hľadanie a otvorenosť, predovšetkým hľadanie, je vždy prejavom cesty zrelosti. Si môžeme všimnúť napríklad aj vo Svetom písme, aj v evanjeliách ľudí, ktorí boli takto otvorení pre hľadanie. Mária Magdalena, ktorá hľadala, ktorá
po vzkriesení stretla Ježiša, nevedela, že je to ona. Také až emočné, silné vyjadrenie tej túžby, že naozaj chcem, lebo som niekomu uveril. To je ten pevný bod, hej, ktorý ona hľadala, našla. Alebo si zoberme napríklad Zachéja, ktorý vyliezol na strom, čo bolo možno až komické, hej, v tom prípade. Hej, ale hľadal, on túžil. Hej, a vidieť potom, že prichádza zmena v jeho živote. Alebo koniec koncov aj v tých posledných chvíľach života Lotor na kríži. Hej, aj tam sa dochádza do určitej zrelosti, pretože aj tam je on ešte otvorený preto, aby teda nezabuchol všetky dvere, ale ešte aby tam tá cesta nejako mohla pokračovať ďalej. Čiže asi nebude vek ten faktor, ktorý ovplyvňuje to napredovanie v zrelosti, ale povedzme, čo sú tie faktory, ktoré ovplyvňujú? Tak áno, nemôžeme to nejako limitovať vekom. To určite nie. Na druhej strane ale, použijúc teda vedomosti psychológie, vek je určitý limitujúci faktor. Ak hovoríme teraz o nejakej psychologickej, napríklad citovej zrelosti, veď povedzme si, že napríklad aj tá intelektuálna zrelosť, aj tým, že človek dochádza do nejakého obdobia života, napríklad staroby, tak už aj tie možnosti alebo tie kapacity nie sú tak vybavené na to, aby mohol nejako ďalej podobne ako predtým napredovať v intelektuálnej zrelosti. Ale čo sa týka napríklad tej citovej zrelosti alebo charakterovej zrelosti a schopnosti vytvárať vzťahy, tak autori tvrdia, že to obdobie tej povedzme tie 40-ky je také, nehovoríme, že potom nemôžu nastať zmeny, môžu nastať zmeny, ale približne do toho veku tých 40 rokov ešte ten charakter človeka je taký, že môže byť ohybný. Následne potom sa môžu robiť ešte nejaké kozmetické zmeny. To ale neznamená, že nemôže napríklad dôjsť ku konverzii náboženskej. Môže dôjsť aj v 50-ke, 60-ke. A ja zaujímavé, ale ako niektorí ľudia, možno ste sa stretli s tým, že som sa osobne stretol s tým, že mi rozprávala jedna pani pri rozhovore, že jej manžel sa možno v 60-ke obrátil, ako to povieme, že začal duchovne, teda ináč intenzívnejšie žiť. Vzhľadom na to, že prišli nejaké zdravotné problémy, no to často takto býva, že ten kríž potom nejako tak pritlačí človeka k tomu a sa začne meniť a dozrievať. A on sa zmenil veľmi, začal úplne ináč žiť a predovšetkým teda ten svoj duchovný život, ale ona potom to takto zhodnotila, že viete čo, ale ten charakter tam zostal, osobnosť. Hej. Že on sa snaží, on naozaj sa zmenil, ale skutočne to, ako sa vyprofiluje ten človek v tej prvej polovici života, povedzme aj do tej 40-ky, tak ono to tam zostáva. Už potom tá zrelosť je skôr o tom, že ako dokážem s tým môjim charakterom žiť. Alebo ako dokážem napríklad anticipovať niektoré situácie vopred. Takže iste aj v neskoršom veku, aj chvíľu pred smrťou, hej, môže ešte tá otvorenosť tam byť a meniť svoj život človek. Len ak hovoríme teda v tých dimenziách psychológie, tak tá prvá polovica života je taká, že ohýbaj ma mamko, kým som ja Janko. Hej. Aj to porekadlo. Som sa zasmial, lebo ja, už tá 40-ka sa blíži, tak som sa zľakol, že už nemám šancu potom dozrieť. No ale tak teda niečo je možné teda zmeniť po 40-ke, ale ako to zaznelo, že už je to skôr pracovanie s tým, čo mi bolo aj dané do charakteru do tej 40-ky, ako som ho vyformoval. Takže už len... Áno. Ja zvyknem používať také prirovnanie na to. Stalo sa mi raz na prechádzke v lese, že som našiel stromček, bol to smrek, ihličnan, ktorý už bol pomerne veľký a keď som, on bol veľmi pekný a keď som k nemu prišiel, tak som zistil, že na svojom kmeni v hornej časti mal urobený uzlík. A zrejme, keď ešte bol ten stromček malý a bol veľmi ohybný, tak niekto si urobil žart a on mu zauzil ten vrchol. Hej. No a ten stromček, on sa z toho spamätal a rástol ďalej, len jednoducho ten uzlík tam už ostal. A zblízka to bolo teda poznateľné, viditeľné. A on bol pekný, ten stromček. No a teraz v takom veku toho stromčeka, keď on už nebol taký ohybný, ale už naozaj bol
pevný aj tuhý. Keby som ho ja chcel tam rozuzliť, tak ho zlámem a ho zničím a nič z neho nebude. Keby bol mladší, tak ešte s tým niečo urobím. Čiže tak nejako to je aj v živote človeka, že my rastieme, a to sa vrátime vlastne k tej otázke, že my rastieme, dozrievame v nejakých podmienkach, ktoré môžu byť prajné a neprajné. Nikto z nás nemá úplne ideálne prostredie. Nikto nebol v úplne ideálnej rodine. Niekto mal väčšie, niekto menšie problémy doma, počas detstva, počas dospievania. Máme všelijaké uzlíky, ktoré ale už potom nevieme rozuzliť, pretože by sme zlomili seba. Hej? Jednoducho my musíme s týmito vecami nejako rásť ďalej, ale musíme ich predovšetkým poznať. Že viem, že je to tak. Ja viem, že tu mám nejakú moju časť, alebo časť môjho charakteru, ktorá môže byť problematická, pretože môžeme rozprávať o dôvodoch, prečo to takto v minulosti sa vyformovalo, ale jednoducho to som ja a ja s tým uzlíkom musím nejako žiť, musím sa s tým vysporiadávať, musím vedieť, anticipovať dopredu, že keď príde nejaká situácia, tak ja môžem takto reagovať, pretože som taký, ale tá zrelosť je práve o tom, že ja to poznám, že ja to viem, že som to zaakceptoval a že na tom pracujem tak, že sa viem dopredu na to pripraviť, že dokážem seba ovládať. A čo, ak sa to nedá? Všetko toto viem, intelektuálnu zrelosť. Mladý človek dneska na OPCčku, ako si povedal, môžu mať študenti aj na fakultách, aj hoci kde sú, už aj stredoškoláci nás prebijú v intelektuálnej zrelosti. Ale, čiže všetko toto vie, ale príde do momentu, že ale ja neviem, čo s tým. Ja to neviem sám spracovať. Ľudia majú nároky okolo mňa, možno je tá otázka o výkone. Veľké nároky sú aj v práci, aj kdekoľvek. A ja nemám čas na to, aby som bol ako tá kvetina, ktorá sa môže až v pekný strom postaviť. Tlačí ma všetko okolo mňa a ja už na to nemám ani chuť, lebo neviem ako na to. To asi riešiš možno častejšie problémy práve takéto. Tak. No, ako tá doba, nechcem, aby to bolo ako nejaké klišé, hej, ale je ťažká. Lebo je veľmi stresová. Je oveľa stresovejšia, ako bola kedysi. A tým, že všetko sa robí rýchlo, všetko sa robí hneď. Vám napíše niekto e-mail a neodpoviete do pol dňa, alebo do jedného dňa, tak už ste zlí, lebo ste neodpovedali. Hej. Tým, že mobilný telefón máme, sme stále v dosahu, tak nás to dostáva často do stresu. Je náročná táto doba. A len poznanie je silná vec. Keď sme hovorili o tej intelektuálnej rovine, že poznanie je dôležité, mať informácie, to je možno nejaký ten začiatok, že sa dostávam niekde ďalej aj v poznaní seba samého, len tu chcem zdôrazniť, že ak hovoríme napríklad aj o vysokoškolských študentoch, že získať nejaké poznatky alebo intelektuálne sa dostať niekde do nejakého bodu svojho života, čo by sme mohli nazvať ako intelektuálnu zrelosť, ešte neznamená, že som osobnostne zrelý. Mať informácie, mať tituly, mať školy vyštudované, ešte neznamená, že som osobnostne zrelý. Pozorujem na študenti, treba ich pozbudiť, neodrazovať štúdia. Študovať treba. To som aj povedal hneď, že teda je to cesta, ktorá nám otvára nové horizonty. Ale to nie je všetko. A to je veľmi jednoducho vysvetliteľné, však určite aj vy poznáte zo svojho prostredia, zo svojho okolia ľudí, ktorí môžu byť intelektuálne veľmi ďaleko, môžu byť jazykovo veľmi zdátni, môžu ovládať niekoľko jazykov, môžu mať tituly pred menom za menom, a napríklad nevedia opravdivo milovať, nevedia vytvoriť stabilný vzťah, nevedia sa obetovať pre druhých, ubližujú rodine, ubližujú nejakým svojim blízkym ľuďom. A pritom je to človek, o ktorom by sme povedali, že je intelektuálne veľmi, veľmi ďaleko. Možno až nedosiahnuteľne ďaleko. Sám poznám takýchto ľudí aj osobne. Ale znova sa vrátim k tej otázke, ale je taká zaujímavá realita dnešnej doby. Ja neviem, prečo to tak je, ale informácia je naozaj hodnota, ktorá je veľmi žiadaná. Seriál Big Bang Theory, po slovensky sa to volá, Teória veľkého tresku, ukazuje intelektuálov, ktorí sú dnešnými modernými priateľmi, dá sa povedať, to znamená ľuďmi, ktorí intelektom ovplyvňujú prostredie a ktorí sú žiadaní preto, lebo ich humor je intelektuálny. My žiadame si ľudí, vyberáme si ľudí podľa toho, koľko toho vedia, ako vedia informácie podať, spracovať. Žiada sa to ešte aj na rôznych prednáškach, ale fakt môže byť, tak ako sme počuli, že
ale môže to byť veľmi nezrelí ľudia okolo nás. Samozrejme. Samozrejme, ale to nechcem teraz tu stanoviť ako nejakú zákonitosť, že, lebo ono je dobré a je to ideál, keď vlastne tie jednotlivé roviny dozrievania idú ruka v ruke. A keď idú, keď ide intelektuálna zrelosť spolu aj s tou citovou a povedzme aj spolu s tou náboženskou zrelosťou. Tá náboženská napríklad, keď sa znova k tomu vrátim, boli autori, ktorí boli presvedčení, že náboženskú zrelosť treba takže priviazať na tú intelektuálnu zrelosť. Možno poznáte autora James Fowler zo Spojených štátov, ktorý bol vývinový psychológ a zároveň aj teológ protestantský, a ktorý odpublikoval niekoľko desiatok vydaní, mala tá kniha Stages of Faith, stupne viery. A on rozvíja teóriu, uvádza, keď si dobre pamätám, tam nejakých 8 stupňov viery, ako človek od malička, od detstva ide ďalej a dozrieva v tom duchovnom živote. Ale on to priviazal práve na tú intelektuálnu rovinu. To znamená, že naša viera rastie s tým, že získavame poznatky, získavame nejaký rozhľad. Ale následne potom, ako sa vyvinula aj vo vedeckej obci, teda kritika voči takémuto pohľadu, pretože to nemôže byť jediné kritérium a už vôbec nie asi hlavné kritérium zrelosti vo viere. Pretože, ako som povedal, viera je vzťah. Čiže ona je viac pripútaná na tú citovú zrelosť človeka. A znova, to nie je nejaká veľká veda. Ako ľudia, ktorí majú nejaké skúsenosti, povedzme kríža, bolesti, alebo aj pozitívnych nejakých zážitkov, možno nejaké osobného stretnutia s Bohom pri nejakej príležitosti. A pritom nemusia mať nejaké veľké intelektuálne poznatky a môžu byť veľmi zrelí vo viere. Znova, teraz nechceme povedať, že nemáme čítať a nemáme poznávať a nemáme sa vzdelávať aj vo viere. Máme, je to veľmi dôležité. Hej. Len vidíme, že asi je to v niečom inom. Nie je to len v tomto. Tak tu sa dostávame k otázke. K čomu je povolaný človek? Katechizmová odpoveď. Aby miloval Pána Boha. A na konci, aby bol spasený. Ale dobre, keď to zoberieme z tej perspektívy našej témy, no tak je povolený k zrelosti. Zrelosti v Kristovi. To môžeme takto rovno povedať. Hej, sme ako veriaci ľudia na základe Božieho slova. Veď aj apoštol Pavol, tu by otec Pavol vedel o tom asi veľa rozprávať, veď on hovorí, že keď som bol chlapec, keď som bol dieťa, hovoril som ako dieťa, aj uvažoval som ako dieťa, ale potom som sa stal mužom. Čiže on, a isté, že nemyslí to len na to dozrievanie ani fyzické a len to intelektuálne, hovorí aj o dozrievaní vo viere. Čiže nejaká tá cesta, ten čas medzi tým, kedy sa človek narodí a kedy zomrie, pre nás osobne veľmi signifikantný, významný čas, si to pripomíname aj teraz v tom dušičkovom čase, že mal by byť naplnený teda nejakým tým dynamickým posunom, že keď sa obzriem dozadu, tak vidím, že idem niekde ďalej, že nestojím, neprešľapujem. Svätý otec František, keď bol na návšteve, tak myslím, že to spomínal práve v šaštine vo svojom príhovore, že sme na ceste. Že ideme niekde ďalej, nekráčame, nepreskakujeme len na jednom mieste. Tak možno, že mladý človek vie rozpoznať, že keď stagnuje, tak to asi nie je dobré. Tým pádom. Mi to vychádza tak, že teda dynamika je lepšia ako nejaká stagnácia. Pretože, neviem, vnímam to tak, že niektorí mladí veľmi túžia nájsť to, ako sa majú posúvať ďalej, ale keď to nedostávajú, tak ostanú stáť prirodzene, keďže sa nevedia, ako posunúť. Možno, že vtedy môžu rozpoznať, že aha, tak asi na tom nie som dobrá, keď sa nerozvíjam, nepohybujem. No len tu musíme byť veľmi opatrní, ako by sme to pomenovali, alebo ako by sme to zadefinovali. Lebo keď hovoríme o dynamike života, to je pojmová záležitosť teraz. Hej? Lebo mladý človek chce byť dynamický. No ale čo to znamená, že som dynamický? Hej? Lebo niekto to chápe úplne ináč. Hej?
Napríklad dnes je veľkým rizikom to, a povieme to aj v súvislosti s tou citovou hromadou a citovou zrelosťou, že dnes pre mladého človeka sa veľmi mierou života stáva práve emócia. A mierou života znamená toľko, že ak prežívam vzrušenie, a niekto dynamizmus chápe pod tým, že vzrušenie, tak vtedy žijem. Ale ak to vzrušenie neprežívam, tak to nie je život. To znamená, že nejdem, že sa neposúvam ďalej. Len tam treba byť veľmi opatrný, ako tie veci zadefinujeme, lebo toto je nebezpečná vec. Keď hovoríme o citovej zrelosti, tak nehovoríme len o nejakom sentimente. Alebo nehovoríme o nejakých krátkodobých prežívaniach človeka, alebo o nejakých excitovaných stavoch, keď to ešte takto môžem povedať. Ale práve pri tej citovej zrelosti hovoríme o stabilnom vzťahu, to je stabilný cit. To znamená, to je niečo, čo nemusí byť expanzívne, čo nemusí byť nejako vysoko intenzívne, ale je to pre človeka vnútorne uspokojujúce s tým, že aj keď prídu nejaké turbulencie v živote, aj keď nemusím ja prežívať nejaký stav excitácie, ale ja som stabilný a prežívam ten cit, ktorý je vyjadrením teda toho seba darujúceho vzťahu. To, čo sa vlastne hovorí pri manželskom sľube, že aj v šťastí, aj v nešťastí, aj v zdraví, aj v chorobe, že napriek teda tým turbulenciám, ale človek nejako stabilne ide. Nie je tá emócia, ktorá sa ako si tak podsúva, že keď ju mám, tak vtedy žijem. Je to miera života. Alebo dokonca niekedy dneska tak mladí ľudia žijú, že to, čo cítim, to budem robiť. Keď dneska ráno som stál a som necítil, že mám ísť do školy, tak nepôjdem do školy. To je nebezpečná vec. A žijú tak mnohí mladí ľudia. Si povedia, že toto je miera života. Počul som nejakom príbehu nejakej mladej ženy v Nemecku, ktorá takýmto spôsobom žila, že ona si povedala, že toto bude moja antropológia. Že ako sa budem cítiť v tej chvíli, tak podľa toho budem reagovať a budem žiť. No a ocitla sa nakoniec na ulici, lebo nechodila do roboty, stratila príjem a mnohé ďalšie veci. Takže asi je dôležité rozpoznať v mladom veku nejaký cieľ a rozhodnúť sa pre neho. Vychádza mi to tak, že v podstate mať jasný cieľ, že kam kráčam, a ako ste spomenuli, že nereagujem ja na to, čo ku mne prichádza, ale ja prichádzam s nejakým rozhodnutím a kráčam. Áno, a to je vlastne, by sme povedali, kľúčové rozhodnutie každého života. Že na ktorú kartu vsadím, že ktorý cieľ si ja vlastne vyberiem. Dajte mi pevný bod vo vesmíre a pohnem zeme guľou. Hej. A ktorý je ten pevný bod? Hej. V tom mladým ľuďom ako treba pomáhať a nie že nútiť, ale ako skôr ja povzbudzujem práve k tomu hľadaniu, že nezatvárajte dvere. Lebo niekedy z rôznych dôvodov, možno z nejakých zranení v rodine, treba tie zranenia brať vážne, lebo keď vám rodič dáva vieru v rodine, čo je prirodzené, a zároveň vás zraní, tak vy ani neviete ako, ale vy neodmietate len rodiča, ale odmietate aj vieru, ktorú ste od neho dostali. Hej. To sú schémy, ktoré pomerne často fungujú. Hej. Alebo potom sú zranení, môžeme otvorene povedať, z cirkvi. Hej. Lebo mali negatívne skúsenosti, napríklad s kňazom aj pri svätej spovedi, alebo ja neviem, čokoľvek im by mohlo byť. A oni sa potom blokujú, sa zatvárajú. Hej. A preto to pozbudenie k tomu, že nezatvárajte dvere, že buďte otvorení, hľadajte. Hľadajte a hľadajte pevný bod vo vesmíre. Ja som chcel ísť na pozitívnu cestu, chcel som hovoriť o upokojení sa, keďže je to aj v Svetom písme, ale teraz sa chytím problémov, lebo zaznelo to, že veľakrát sú zranení mladí aj vo farnosti, alebo kdekoľvek, kde prídu do kontaktu s kňazom, rodičia môžu vieru predstaviť trošku pokriveným obrazom. A čo s tým, keď sú teda rodičia, učitelia náboženstva, vychovatelia, biskupy, nezrelí ľudia a takýmto spôsobom sa pokrivuje charakter toho človeka. Tu asi neviem, či nájdeme na to odpoveď, skôr nejaké povzbudenie pre tých, ktorí sa s niečím takýmto stretli.
musíme byť realisti a zároveň aj veľkonoční optimisti. Stretneme sa s čímkoľvek v živote. Jednoducho je toho viac. Existujú o tom určite aj nejaké štúdie, ktoré fakticky potvrdzujú, že dnes tej osobnostnej nezrelosti je viac. Napríklad tá nezrelosť je taký široký pojem, ale v psychológii existuje pojem psychopatia alebo charakterová nestabilita alebo nezrelosť. No tak, a vieme, fakticky vieme, to sú výskumy, ktoré hovoria, že je toho viac dneska v spoločnosti. No ale to je realita. To musíme byť na to pripravení. Vstúpi mladý človek do manželstva a po 4-5 rokoch zistí, že má vedľa seba charakterovo nezrelého človeka. Vtedy to nevedel. Zrazu to zistil. Hej. Naozaj ťažká vec. Teraz ako ísť ďalej v živote. Hej. Toto sú ťažké veci. Že to, ešte možno, že keď stretnem učiteľa katechetu alebo kňaza, ktorý je nezrelý, ale ktorého nemusí mať 24 hodín denne doma, tak to sa ľahšie znáša takáto vec, ako keď máte niekoho 24 hodín denne doma a vy vlastne prijete na to, že to je človek, ktorý charakterovo je veľmi nestabilný a dajme tomu prijete na to v 40-ke, 45-ke. A čo teraz aj v takej chvíli robiť? Isté aj tam existujú niektoré formy pomoci takýmto ľuďom, ale vrátim sa k tomu, že ak aj stretneme teda niekoho, alebo že nám aj niekto ublíži, práve cez to dozrievame my sami. Hej, to je svojím spôsobom nejaký kríž, nejaké zranenie. Taký pekný príklad z prírody existuje. To často používam počas veľkonočných sviatkov, že ako vzniká perla morská. Hej, že morský živočích sa zraní. A do tej rany sa dostane nejaké zrniečko morského piesku. Ale on sa nevzdá a on začne to zrniečko obaľovať svojim vlastným telom, ten morský živočích, až nakoniec potom z toho vzniká perla. Je taký pekný príklad z prírody, že aj my, keď sme zranení z niečoho, to môže byť, že poviem si, že dobre, tak zabuchnem dvere. Ale môžem sám cez toto zranenie nejako dozrievať a nakoniec môže z toho byť aj perla života. že k čomu si ja sám dôjdem. A takisto treba povedať, že isté je to vaša skúsenosť zo života, že koľkokrát sa nám stalo, že niekto, kto povedzme tak jednoducho nebol dobrým človekom, alebo sme si mysleli, že je dobrý a počasie sme prišli na to, že to tak nebolo, alebo že nebol v tej chvíli úprimný svojim životom, ale odovzdal nám nejaké dobré veci. A to neznamená, že to dobro, ktoré nám odovzdal, že to sa stratilo. Hej, napríklad poznám kňaza, ktorý ako chlapca ma ovplyvnil pozitívne a potom po čase som prišiel na to, aj ten kňaz odišiel z kňazstva, lebo ten život, ktorý išiel nejakou inou cestou. Ale to neznamená, že to, čo ja som vtedy prijal ako dobrú vec, že to teraz nejako zaniká, že toho nie je. Tam sa tiež učíme zrelosti. Ostanem pri tom podobenstve s perlou. Takto mne hneď zarezonovalo to podobenstvo, že čiže keď človek príjme to, čo je ťažké, stáva sa zrelým. A čo človek, ktorý od prirodzenosti, zo svojej povahy, alebo neviem, či tie prirodzenosti, to ešte sa k tomu dostaneme, že aké sú povahy človeka, ale z prirodzenosti sa začne búriť proti krížu, proti utrpeniu. Musí to nevinutne znamenať, že taký človek je nezrelý, pretože nedokáže v tichosti prijať to, čo sa mu deje ťažké? Nie. Samotné lamentovanie, tak povedzme, alebo možno nejaká revolta voči bolesti, utrpeniu, ktoré v živote prichádza, ešte nemusí byť tým znakom nezrelosti. Môže, ale nemusí. Tam treba vyhodnotiť viacero vecí alebo viacero faktorov, že aký ťažký kríž ide. Lebo my napríklad nemôžeme chcieť od nejakého mladého, ešte nedospelého človeka, ktorý je pod nesmiernou ťarchou kríža, aby už vtedy reagoval teda nejakým superzrelým spôsobom, že každý má teda nejaké svoje limity a to, že sa búrim voči niečomu, v podstate to môže byť aj modlitba. Taká Jobova modlitba, že niečo v živote mi nevychádza, alebo že niečo
ma trápi, alebo že doslova tá bolesť je niekedy taká neznesiteľná a nemusíme hovoriť o fyzickej bolesti. Samozrejme, tá duševná bolesť alebo nejaké trápenie môže byť oveľa väčšie ako fyzická bolesť. Takže niekedy to, že sa búrim, ešte nemusí byť zle. Práve, že keď niekedy vytesňujem takéto veci, to znamená, že ich v sebe príliš zatláčam a nepripustím si, že skutočne trpím, alebo že skutočne ten kríž je veľký, tak toto by nemusela byť správna cesta. To by sme mohli prichádzať až ku istej forme nejakého masochizmu, že trápim seba a myslím si, že takto je to správne. Čiže nemusí byť. Isté, kríž v živote, alebo optimálna záťaž kríža v živote je dobrá pre dozrievanie. Jedným dýchom treba povedať. Hej. Ale treba vedieť, nájsť správny postoj ku krížu. Mladí ľudia, ktorí nejakým spôsobom netrpia, a teraz to nechcem povedať v nejakom extrémnom slova zmysle, to znamená, že majú všetko, nič sa od nich nežiada, nemajú nejakú zodpovednosť, nejaké povinnosti doma, napríklad v rodine, a darí sa im ešte vzhľadom na ich nejaké intelektuálne schopnosti, tak majú ťažkú cestu ku zrelosti. Pretože tam v podstate nevidíme nejakú záťaž kríža. Hej. A potom, keď v živote príde náhle niečo, že zrazu treba sa obetovať, a nie sú schopní, lebo sa to nenaučili. Mne teraz napadá, toto je dobré, že sme to dali na mladého človeka, o tom je tá téma, aby sme komunikovali s mladým človekom, ale neviem, prečo mne napadlo manželstvo. Možno, že aj to je dobré zodpovedať ľuďom, ktorí sú v manželstve a teraz nazvime, majú kríž toho partnera, ktorý je, či už použijem slovo tyran, alebo čokoľvek iné si za tým viem predstaviť. Jednoducho je to kríž pre toho partnera. A teraz tá zrelosť, možno, že niektorí ju interpretujú práve tým, že ja budem obetovať sa za to, že poniesiem spolu s týmto partnerom tento kríž, moja cesta je niesť tento kríž. Je to správny pohľad? Je to už masochizmus náboženský, alebo je to ešte to správne nesenie kríža? No, tu otvárame jednu veľkú tému, pretože manželstvo to je veľmi krásna, vzácna hodnota, ktorú máme zároveň, ale aj veľmi ťažká. Ako to v živote býva, veci, ktoré sú krásne, sú aj ťažké veci. A na toto si nedovolím dať jednoznačnú odpoveď. Pretože sú prípady, kde to trápenie je tak veľké, že je nevyhnutné ho riešiť alebo prípadne ukončiť. A sú prípady, kde obdivodným spôsobom, nepochopiteľným niekedy spôsobom, ten človek dokáže naozaj vziať kríž na svoje plecia a ísť ďalej. Ale to ide od prípadu k prípadu. Generalizovať v tejto veci nejaký pohľad sa naozaj nedá. Určite by však ale bolo treba vylúčiť nejakú formu masochizmu. Že tá motivácia k tomu, že ja sa rozhodnem, že ten kríž budem niesť ďalej, nemá byť o tom, že teraz budem sa trápiť ešte viac a nech ma to zničí. To by nebol správny motiv, nie? Tu sa vyžaduje, ak to takto má byť, že sa jeden z tých partnerov rozhodne naďalej ísť životom a niesť tento ťažký kríž. Napríklad, že zistil, že má vedľa seba charakterovo nezrelého človeka, s ktorým ťažko je nejako ďalej dôjsť a že sa rozhodne preto, tak to musí byť veľmi zrelá motivácia. Zrelá motivácia k tomu, že áno, viem, čo žijem, napriek tomu vzhľadom možno, že pre deti, potomstvo alebo pre nejaké iné ešte dôvody si poviem, že ja budem ten kríž niesť. Asi tam musí byť nejaký postoj, alebo teda nejaké rozpoznanie konštruktívnosti toho utrpenia. Že mne príde, že sú mladí ľudia, ktorí teda v rodine majú problémy, povedzme, s rodičmi. A tí rodičia ich nejakým spôsobom možno niekedy trápia rôznymi vecami. A vidím, zdá sa mi, že sú mladí, ktorí chcú utiecť od toho nejakej nepríjemnosti, ale tá nepríjemnosť je v podstate taká, že ak by ju prijali, tak by ich to posunulo. A naopak niekedy sa to utrpenie stáva takým deštruktívnym.
ono to v podstate ako keby tak ničilo toho mladého človeka. A čo môže človek vtedy urobiť? Tak v rodine, ak hovoríme o vzťahu detí a rodičov, predovšetkým, ak hovoríme o možno dospievajúcich a dospelých deťoch, lebo ešte dieťa malé nevie veľmi vyhodnotiť tú situáciu a mnohokrát nemôže za to, čo sa deje, ale nemá na to ešte schopnosti, aby to vyhodnotilo. Ale u dospievajúcich, dospelých detí, ak vidíme, že sú tam veľmi nepriaznivé podmienky, znova je to ťažké rozhodnutie, ale také svetielko nádeje v tom, aspoň ja som takto zvykol pozbudzovať mladých ľudí, ak tu nejde vyslovene o deštrukciu, to znamená, že ja neviem, že sa ubližuje zdraví človeka, že napríklad tam ide o nejaké psychické týranie, fyzické týranie, dokonca zneužívanie sexuálne by mohlo ísť. To sú ako naozaj deštruktívne veci a tam rázne jednoznačné rozhodnutia musia byť. Ale ak by sme hovorili už o nejakých nepriaznivých podmienkách, tak zvykne mladých pozbudzovať k tomu, že ale tu je už len nejaký obmedzený čas tej koexistencie deti s rodičmi, že ty pozeraj ako dopredu, že ty si sám založíš rodinu, ty sám budeš možno aj na základe tej negatívnej skúsenosti ináč žiť svoj život a že tu je možno len nejaký úsek, ktorý treba zvládnuť a ideme potom ďalej a môže to slúžiť aj na dobro nakoniec. A nie na zlo, že by sa kopírovalo potom tie ďalšie rodiny, to čo bolo predtým v rodine. Hej. Takže treba tie veci rozlíšiť podľa závažnosti a asi podľa toho. Dá sa čerpať z nezrelosti pre zrelosť. V podstate z nezrelosti z tých rodičov dá sa načerpať pre vlastnú zrelosť, ako keby dospieť niečo. Áno, áno. Tie nepriaznivé podmienky, to je taká negatívna emotívna záťaž, ktorú si ten človek nesie z rodiny. A stáva sa pomerne často, že tá záťaž teda prechádza z pokolenia na pokolenie. Čo je samozrejme nie dobrý úkaz, ale sme svedkami toho. Že napríklad vidíme, o tom sú aj štatistiky spracované, že je dosť vysoká pravdepodobnosť, že z rozpadnutej rodiny vznikne rodina, ktorá sa tiež rozpadne. To sú fakty. To čísla nám jednoducho toto hovoria. A napriek tomu je vždy veľmi pekné, keď dôjde, hovoríme tomu, že to je tzv. Prerušenie tej emotívnej záťaže. Že ten človek tak sám dozrie a tak sa dokáže ako k tým veciam postaviť, že si povie nie. Hej, zastavím. Hej, a ja už idem teda iným životom. Keď by som mal uviesť príklad, čo sa týka rozpadnutia rodiny, tak osobne poznám rodinu, kde on i ona pochádzajú z rozpadnutej rodiny, ale pekne žijú. A dlhodobo to nie je, že mesiac, dva, ale dlhodobo pekne žijú. Čiže naozaj sa to dá. A to je ako povzbudenie potom pre mnohých, že vieme aj cez tie negatívne veci, cez tie nepriaznivé podmienky sami dozrievať a urobiť akoby strih toho, že nie, už nepustím ďalej, hej, že to zlo akoby uchytím, ale to je o kríži. Hej, že to je vlastne Ježiš rozpätý na kríži, ktorý je ochotný prijať kopiu do svojho boku. Hej. A či my sme ochotní a schopní napodobniť ho v tom, že vlastne už nepustíme to zlo ďalej, že my síce nás to bolí, ale nepustíme ho ďalej. Hej. Ja sa teraz odrazím trošku, možno uznadlivo inám, a to z psychológie na takú filozoficko-teologickú rovinu. A to je otázka zmyslu zrelosti. Lebo my sa bavíme celý čas o tom, že máme byť zrelým, ako sú rôzne druhy zrelosti, ale to je len formovanie charakteru človeka pre niečo. Čo je zmysel zrelosti? Prečo ja sa snažím toľko? Prečo mladý človek, ktorý sa toľko trápi, doma rodičia, prídem do školy znova, je to na výkon. No na čo ja mám byť zrelý, keď je jednoduchšie zahodiť a ísť iným spôsobom? Prečo? Určite je to jednoduchšie. Je to pohodlnejšie. Ako keď človek nepracuje na sebe, je to pohodlnejšie. A tej pohodlnosti dnes za tých skratiek, ktoré si ľudia hľadajú, je veľmi veľa. Takže toto patrí tiež k tomu. Ale aké by mali byť motívy zrelosti? Tak negatívny motív je taký, že keď si uvedomím, že ja ako osobnostne nezrelý človek ubližujem druhým a naozaj ubližujem, tak to je silný motív, že láska k blížnemu, hej, miluj svojho blížneho ako seba samého. Podľa tejto lásky budeme súdení na konci svojho života.
Čiže ak ja nechcem tým druhým ubližovať, tak by ma to malo motivovať k tomu, aby som ja sám pracoval na sebe, aby som dozrel. V podstate mne to tak vychádza, keď spojím náboženské poznanie a psychologické poznatky, mne to tak vychádza, že očistec vlastne môže byť aj o tom, že ten človek si uvedomí, čo si počas života neuvedomoval, že ako ubližoval svojou nezrelosťou druhým. A to musí byť strašné utrpenie pre toho človeka. Keď to pochopí, že Pane môj, veď ja som takto trápil tých ľudí okolo seba. A toto uvedomenie, to musí byť strašná bolesť, ktorú môže trpieť. Hej? Otec biskup, ako môže byť silne veriaci nezrelým človekom? Ešte sa vrátim k jednému motivu, keď môžem, podrž si tú otázku. Lebo som povedal negatívny motiv, prečo byť zrelý. Ale aj pozitívny motiv, lebo to je o kvalite života. Je úplne iná kvalita života, keď človek dozrieva, keď dochádza nejakej zrelosti, pretože to je o vnútornej slobode. Lebo to je klamlivé si povedať, že tak pohodlne nebudem na sebe pracovať a že ja si môžem dovoliť všetko a podobne. Ale práve tam je ten život limitovaný, on je veľmi obmedzený. Ale keď človek je vnútorne osobnostne zrelý, tak vlastne tie mantinely slobody sa rozširujú. A to je už úplne iná kvalita života potom. Samozrejme, že my môžeme do konca života ísť medzi nejakými mantinelmi. A aj taký môže byť život, ale otázka naozaj, že potom ako ho vyhodnotíme a aký bude kvalitný. A tá otázka? Ešte raz. No, že ako môže, bo tak si naznačil o tom očist, a to znamená, že veriaci človek, ktorý ide do očist, sa potom trpí kvôli nezrelosti. No ako môže byť silne veriaci človek nezrelým? Trošku ironie je otázka. Hej, to nie, že ironia. To... Museli by sme sa pýtať, čo to znamená silne veriaci? Čo to znamená silne veriaci? Silne veriaci je ten, ktorý, ja neviem, každý deň chodí do kostola a ktorý, ja neviem, ministruje, alebo ktorý, ja neviem, žije v nejakom zasvetenom spoločenstve, alebo dokonca ako kňaz. No dajme tomu tak. Hej. No taký. Ale toto nie je kritérium viery. V tom slova zmysle, že keď chceme o niekom povedať, že je silne veriaci. Lebo aj kňaz môže byť ležerný vo svojej viere, bude len mechanicky robiť svoju pastoračnú prácu a aj vyslúhanie sviatosti, ale vnútorne tá viera môže vyprchať. A na druhej strane môžeme mať nejakého jednoduchého človeka, ktorý veľmi úprimne bude, napriek tomu, že možno sa nebude často vyskytovať v kostole. Čiže to je otázka, že čo to znamená silne veriaci. Pretože napríklad aj v psychológii náboženstva existujú rôzne miery religiozity. A podľa čoho my meriame religiozitu človeka. To je niekoľko, alebo veľmi veľa tých vecí. Že môžeme to meriať tak, že sa zistíme, že ako často je prítomný na bohoslužbe, ako často sa modlí, ako často, ja neviem, číta náboženské knihy, alebo môžeme skúmať jeho citový vzťah k Bohu. To je tiež istá miera religiozity. A tak ďalej, mnohé ďalšie veci. Čiže najprv by bolo treba si túto otázku odpovedať. Ale rozumiem asi, k čomu mieríš, že skutočne sa môže stať to, že niekto sa nám zdá, a možno aj sám on je presvedčený, že ja som silne veriaci. A napriek tomu je tam nejaká osobnostná nezrelosť. Koľko je takých prípadov, že po rokoch manželstva manželka povie, však on ministroval každý deň. A ja s ním neviem teraz vydržať. Jak je to možné? No je to možné. Lebo tie dve veci nemusia korešpondovať. Toto im presne napadlo príbeh rozdávateľa príjmania, ktorý je v brutálnom rozpore oproti kostolu, teda prežívajúci svoju vieru doma, kde je tyránom. Takže áno, toto som chcel aj naznačiť, aby sme možno rozlišili tú otázku psychológie a viery. Ja si spomínam, ešte keď sme boli takí začínajúci kňazi, keď bola prednáška o rozlišovaní medzi tým, ako môžeme pomôcť ľuďom, ktorí trpia psychologicky, oproti tomu, keď trpia v náboženskej rovine. Takže možno k tomu trošku nejaké také rady pre tých, ktorí potrebujú pomoc a nevedia, na koho sa obrátiť, ale aj na tých, ktorí ponúkajú pomoc. Čiže čím už my, kňazi alebo psychológovia. Znova je to jedna veľká téma, o ktorej by sa dalo veľa rozprávať, ale tam je dôležité rozlišovanie. Pretože
duchovný život, náboženský život a ten duševný život alebo psychologický život majú k sebe veľmi blízko. Je tam veľký prienik medzi jedným a druhým. Ale je dôležité rozlišovať, čo kde patrí. Isté, že aj prejavy viery majú svoj psychologický rozmer a na druhej strane aj psychologické záležitosti môžu mať veľa dočinenia s vierou. Ale človek musí správne rozlišovať. Čiže tam je dôležité, aby sme nepsychologizovali to, čo je duchovného charakteru, duchovného pôvodu, ale aby sme nespiritualizovali to, čo je zasa ľudského pôvodu, alebo má nejaký teda prirodzený koreň, hej, alebo základ. Že napríklad, môžeme tak povedať o škrupulóznosti. Že niekto je škrupulózny a napríklad neustále potrebuje sa spovedať aj každý deň a neustále má vyčitky z každej aj nejakej drobnej záležitosti, ktorú nazýva potom ťažkým hriechom. Lebo väčšine prípadov pôvodom tejto škrupulóznosti je psychologická záležitosť. A on to rieši duchovným spôsobom. Hej, on bude chodiť za milión kňazmi a bude čítať literatúru a bude si robiť ešte silné pôsty a predsavzatia. A pritom akože tam je nevyhnutné použiť prostriedky tej prirodzenej antropológie a psychológie, pretože tá škrupulóznosť často vychádza z pocitu menej cennosti a tu sme na rovine psychológie, ktorú treba riešiť alebo aj liečiť, aby sa človek viac oslobodil aj v tom duchovnom svete. Lebo tie prejavy, napríklad nejaké neurotické prejavy, psychologické, veľmi ľahko nachádzajú svoj priestor v náboženskom živote. Veľmi ľahko. Tam si nájdu svoju realizáciu. A potom človek je presvedčený, že ja mám duchovný problém. A on nemá duchovný problém. On má problém ľudský, psychologický. Môže sa aj iné stať, že človek má duchovný problém a rieši ho psychologicky. Aj takéto veci. Napríklad trend v Spojených štátoch je, že prestávajú ľudia chodiť na spoveď a stále viac každá rodina, každý človek má nejakého svojho terapeuta alebo nejakého svojho lekára, psychiatra a tam sa už psychologizujú veci. To znamená, tam sa už nedáva priestor viere, ale všetko sa už potom iba dáva na rovinu teda tú psychologickú. Niektorí mladí sú veľmi aktívni vo farnostiach, tak keď hovoríme o kontexte cirkvi teda, alebo v UPC-čku, alebo na univerzite a tak ďalej a rozdaj mesta pre Krista a proste ide to. Ale ako rozlišiť, že či sám nezakrývam svoju určitú nezrelosť, alebo že či neutekám pred niektorými tými uzlíkmi, ku ktorým sa musím vrátiť a ich nejako prijať? No to by mohol byť, nehovoríme, že je, ale mohol by byť príklad tej spiritualizácie. To znamená, že to všetko tlačím vlastne len do tej roviny duchovnej. Však v podstate sme konfrontovaní aj teraz počas pandémie, aj keď to je trošku o inom, ale tiež ako sú istí ľudia, ktorí neveria opatreniam a neveria nejakým prostriedkom bežným, ľudským, pretože povedia, že Pán Boh ma zachráni. A no, tak to môže byť niečo podobné. Nehovorím, že to je u každého, ale môže takto byť. A nejaká tá prílišná eufória, alebo tak, aby som povedal, až nejaká sentimentálnosť tej zbožnosti, alebo únik. Môže to byť aj únik niekedy od problému, ale veľmi opatrne treba to spomínať, lebo viera je silná vec. To viera hory prenáša. Ak je to viera, ktorá je úprimná a ktorá nie je slepá, to znamená, nezakrýva si oči, to znamená, že keď raz na niečo ochoriem, tak samozrejme, že vyhľadám lekára, lebo to tiež patrí do života viery, že som človek, nohami na zemi stojím. Mužovia galilejskí, čo stojíte a hľadíte do neba? No tak netreba len do neba hľadiť, aj treba aj na tejto zemi stáť a treba aj pre tento svet žiť. Čiže áno, viera je silná vec, modlitba je veľmi účinná, pozbudzujeme každého k tomu, ale zároveň si uvedomme, že sme stále ľudia nohami na tomto svete.
a že my sme aj povinní riešiť veci tohto sveta. Sme zodpovední za to a v tom je tiež zrelosť, že si nezakrývam oči pred tými uzlíkmi napríklad. Ja možno by som tak použil slovo z toho, ako počúvam, možno, že nesprávne, ale že mal by byť aj balans z týchto rovinách, ktoré, dimenziách, ktoré človek má. Ja som len počul taký úsmevnú vetu, príslovko, že modlitby a kávy nikdy nie je dosť. Že či sa dá aj preháňať v tej duchovnej rovine na úkor práve tej psychologickej. Možno to súvisí s tým, čo bolo teraz povedané, že sa zakrýva. Ale možno dať nejaký konkrétnejší, ja nechcem povedať návod, ale je to populárne slovo. Ako byť balancovaný aj v tom, aj v tom. Čiže ako mladému človeku poradiť správne, nastaviť si, dajme tomu to slovo, balans, už keď som ho použil. To mladí ľudia by rovno chceli nejaký logaritmus, nie? Že ako v týchto veciach. No len ono to nie je také jednoduché, pretože hlbočina je človek. Jeho srdce priepasť. Takže nejaké jednoduché pravidlo na to všeobecné pravidlo asi ťažko dať. Ale sú možno určité princípy, nie? Keďže aby som sa vyvíjal nejak integrálne, to znamená, možno aj tú posilku, hej, aj tie knihy, aj tá škola a najmä potom aj tie city, teda, že dozrievať aj v tých citoch. Čiže možno nejaké vytvorenie si nejakých návykov alebo nájdenie nejakých pravidelných činností, ktoré ma môžu posunúť? Hej, rozmýšľam nad tým, aby to teraz neskrzlo do nejakej šablonovitosti. Takže určite by som odporúčal mladým ľuďom komunikovať. Pretože ja som ja iba preto, že je tu aj ty. Sme stvorení pre vzťahy. Sme na obraz Boží a Boží je vo vzťahoch. Čiže aby človek bol neustále teda v kontakte vo vzťahu, aby tu nebol individualizmus, hej, že teraz ja sa nejako determinujem na svoju cestu a toto je moja, či si ju vyčítam z kníh, alebo ja neviem, z kade, ale jednoducho, aby tam bola tá komunikácia, otvorenosť o veciach, komunikácia v rodine, komunikácia v spoločenstvách, hej, tie sú mimoriadne dôležité pre dozrievanie človeka, aby bol v kontexte nejakých vzťahov. A potom otvorenosť pre obetu a pre kríž je veľmi dôležitá. To znamená, sa nebojím a neutekám pred krížom. Stále viac potrebujeme pripomínať mladým ľuďom, aby nachádzali aj vo svojom mladom živote príležitosť a priestor pre to, kde sa dávať druhým. A to je také kritérium, a budeme aj taký lakmusový papierik, že nám sa to zafarbí, že či som na dobrej vlne, alebo či nie som na dobrej vlne, či mám v sebe tú ochotu. Ale nie tak, že idem na brigádu a zarobím. No tak samozrejme, že to sú incentívy, tomu hovoríme aj v psychológii, že to sú teda motivácie, ktoré sú materiálne a človek dokáže všetko pre to urobiť, že by niečo zarobil. Ale v takých situáciách, kde ľudský z toho nič nemám, napriek tomu som ale ochotný, že niečo urobiť, niečo pomôcť. To môže byť aj niečo jednoduché. Rodičom, starým rodičom, alebo niekde len jednoducho tak, že sa rozdám. A to mi signalizuje teda, že som na dobrej ceste. Prípadne, to sú už také ďalšie nejaké kritériá alebo znaky tej zrelosti, že práca s pocitom viny je dôležitá. Že aký som a kde sa nachádzam, kde som došiel vlastne na ceste s môjim pocitom viny. Pretože ani jeden, ani druhý extrém nie je správny. To znamená, že nejaká škrupulóznosť, ako sme tu povedali, to je jedna, ale na druhej strane to môže byť nejaká absolútna laxnosť, kde človek necíti, že niekomu ublížil napríklad. Hej, že nerozumie, ako ten druhý môže plakať. No prečo pláčeš? Ako čo som také zrobil? Hej. Že vlastne ten pocit viny je veľmi dobrým znakom zrelosti človeka.
To znamená, že so mnou to niečo robí. Ono sa to objavuje hlavne vtedy, keď sa dostávame do kontaktu s utrpením, akýmkoľvek. To môže byť nejaký blízky človek pre manžela, to môže byť manželka, alebo naopak, alebo ja neviem, hoci len idem po ulici a vidím, že niekto trpí, niekto sa strápi a pohne to so mnou, alebo to so mnou nepohne. Poďme na tému, ktorá ja toho sa odrazím, lebo zaznelo tam, že ako môže niekto druhý plakať. Niekedy si sa to interpretuje v bežnom hovorovom slovníku, že ale ty si viac taký melancholický typ. Ty si cholerik, s tebou nič nepohne. Ty si flegmatik, ty si nad vecou. Požívame tie termíny veľmi bežne, že sme akýsi ľudia, akési typy. Tu sa každý vie zaradiť niekde. A potom povieme, no jasné, že je mu ľahšie súcitiť s tým druhým človekom. Ten je pre utrpenie nastavený. No a teraz poďme na to, ako psychológia odpovedať, či naozaj sa dajú takto ľudia zadeliť, zakategorizovať. A ak áno, ktorým zadeleniam charakterov sa máme v každom prípade vyhnúť, lebo sú nebezpečné pre mladého človeka. Tak cholerik, flegmatik, sangvinik, to je ešte z gréckej filozofie. To sú kategórie už veľmi staré. Dodnes ich používame, lebo nám zjednodušujú vyjadrenia alebo aj pohľady na druhých ľudí, ale musíme si dať pozor, aby sme príliš šablónu nepoužívali a príliš nekategorizovali, lebo je to nebezpečné. Psychológie to niekedy vyčítajú. Ale tá moderná psychológia, zvlášť psychológia, ktorá hľadá dynamiku v človeku, nielen diagnostiku, ale dynamiku, to znamená nielen, že čo je v tom človeku, ale prečo je to v tom človeku, hej, prečo sa to deje, tak síce tiež používa nejaké kategórie, mohli by sme hovoriť napríklad o nejakých črtách osobnosti, mohli by sme hovoriť o nejakých osobnostných štýloch napríklad. Aj literatúra existuje, pomerne dostupná, aj populárna o týchto veciach. Takže sú nejaké kategórie, ale vždy s prízvukom, že pozor na to, že nenájdete človeka, ktorý by bol v čistej línii takejto kategórie. Že vždy musíme tým jedným očkom pripustiť aj niečo iné, pozrieť aj niekde inde, pretože ako nejaký taký čistý štýl v podstate nenájdeme u nejakého človeka. Každý je jedinečný. A každý je veľmi zložitý. Nám sa stávalo aj v praxi, keď sme študovali, že urobili sme vyhodnotenie osobnosti a tam sa tiež používali nejaké kategórie. Pomerne zložité, veľmi komplexné, ale sme to nejako zakategorizovali a potom sme s tým človekom absolvovali ročné alebo dvojročné stretávanie sa, aby sme po dvoch rokoch zistili, že to ono tak celkom neplatí, ako to bolo vyhodnotené. Hej. A keby ste s takým človekom mali žiť napríklad v manželstve, tak tiež by ste ešte viac povedali, že tu sme na niečo, na nejakú diagnostiku použili, na niečo sme prišli, ale vidíme, že ten život teda nám ukáže ešte nejakú inú realitu. Čiže by som bol veľmi opatrný v tom zakategorizovaní. Koniec koncov človek vás môže v každej chvíli prekvapiť. Nemôžete si byť celkom istý. Takže sú, možno si mienil aj touto otázkou, že sú niekedy schémy, ktoré sa nám tak ľahko podsúvajú. Mm-hmm. Oni sa zdajú aj také ako ľúbivé a dôveryhodné, ale bol by som opatrný. Napríklad Enneagram. Hej, to je vec, ktorá aj je dosť populárna medzi ľuďmi. Mnohí tvrdia, ale to naozaj platí, však to už som sa presvedčil toľkokrát, že to platí, ale pápež Benedikt ešte ako prefekt kongregácie pre náuku viery sa aj k týmto veciam vyjadril a povedal, že Enneagram nepatrí do katolického prostredia, pretože má prvky New Age, prvky kabaly napríklad a podobne. To je jedna vec. A druhá vec je, že ten súmerný kruh, ktorý tam je vytvorený, že myslím si, že tá realita ľudská nie je taká jednoduchá. Nie je tak krásne nakreslená, že je oveľa zložitejšia ako toto. Podobne možno archetypy Karla Gustava Junga? Hej, Karl Gustav Jung, on bol veľmi pozitívny, keď písal o náboženstve. Na rozdiel od Freuda, ktorý bol jeho učiteľom. Alebo tak učiteľom sa teda poznali. Komunikovali spolu a
Jung išiel v jeho šlapajach, ale potom v istom momente sa rozišli. Freud bol veľmi, veľmi negatívny k náboženstvu, ale tam to vychádzalo z toho, že mal veľmi negatívny vzťah k rodičom, ktorí mu vlastne dali vieru, židovskú vieru. Potom sa stal proklamovaným ateistom. Carl Gustav Jung, naopak, on veľmi pekne písal o viere. Lenže práve v jeho diele, v týchto témach vidíme, že on je veľký synkretik. On spája rôzne prvky rôznych náboženstiev a veľmi psychologizuje. Toto je nebezpečné, ak hovoríme o niektorých témach viery alebo náboženstva u Carla Gustava Junga. A tam patria vlastne aj tie archetypy. Že tam musí byť človek opatrný, aby to premostenie medzi to jeho psychológiou a potom aj duchovnosťou človeka nebolo príliš nejaké simplexné alebo nejaké jednoduché. A aby to nebola nejaká determinácia. Lebo ono to s tým môže hraničiť, že tu sme nejako zadeterminovaní a už sme takí a už takto ideme. To by mohlo protirečiť konceptu slobodnej vôle človeka. A možno naopak, možno tie biblické archetypy môžeme využiť aj ako motiváciu, že keď teda ja sa možno identifikujem s nejakým archetypom, možno aj biblickým, tak vidím, na čom on pracoval a na čom možno on potreboval nejakom, no proste, pracovať teda. A že môžem to brať teda aj ako pozitívnu nejakú motiváciu. Sväté písmo je Božie slovo, to je úžasná vec, má silu. Obrovskú silu má, čiže to veľmi odporúčam čítať Sväté písmo a nachádzať tam pravdy, ktoré niekedy niektoré vedné disciplíny desiatky rokov, stovky rokov k niečomu dochádzajú a my zistíme, že my to máme v Božom slove. Božie slovo je krásna vec. Treba čítať a treba tam nachádzať inšpiráciu. Aj v súvislosti s dozrievaním, ako teraz rozprávame. Mnohé postavy, mnohé príbehy sú veľmi silné, veľmi pekné. Samozrejme, treba na nich hľadiť tiež so zrelým pohľadom, lebo treba poznať Sväté písmo, študovať Sväté písmo, treba chápať napríklad antropomorfizmy, ktoré sa tam nachádzajú, alebo treba chápať, čo tým chce Božie slovo povedať, že nehovorí napríklad nejakou vedeckou formou, alebo že niekedy používa nejaké obrazy. Tak stále teda pamätajú sa na tieto veci, ale môžem spomenúť niektoré pasáže, ktoré napríklad by veľmi pekne hovorili o zrelosti. Príbeh Jozefa a jeho bratov. Krásny príbeh o tom, ako i Jozef, jeho bratia, i ich otec postupom času cez rôzne skúsenosti, negatívne skúsenosti, aj pozitívne skúsenosti, prichádzajú ku zrelosti. Ono sa to možno zdá také, že je príliš idealistické záverom, ale ono je to veľmi realistické. Vlastne. Prizvukujem to často aj mladým ľuďom, ktorých trápia vzťahy doma, v rodine, súrodenecké, vzťahy s rodičmi a podobne. Poviem, neboj sa. Vzťahy sa vyvíjajú. Vidíme to práve na tom príbehu o Jozefovi a jeho bratov, ako sa vyvíjajú tie vzťahy. Že to, čo žiješ teraz, to ešte nie je zafixované. To môže ísť ďalej, to sa môže meniť. Prekvapivo sa to môže meniť. Takže treba mať nádej a treba aj pracovať na týchto veciach, aby sa to nejako menilo a pomaličky teda, aby to dozrievalo. Čiže napríklad to je krásny príbeh o tom, ako sa môže človek meniť, ako sa môžu vzťahy meniť, vzťahy v rodine. Súrodenické vzťahy v podstate sú tie najdlhšie vzťahy, ktoré človek žije v živote. Kain a Abel, to je pekný príklad. No a keď sme chceli nejaké príklady zo Svätého písma, kde vidíme nezrelosť? No tak aj v tomto príbehu vidíme nezrelosť určite. Je aj to rozhodnutie teda Jozefových brátov, ktoré urobili a tú impulzívnosť, ktorú v tej veci v podstate zrealizovali. Vidíme to v iných príbehoch, však vidíme apoštola Petra. Veľmi viditeľne, teda sa tam často vyskytuje a je viditeľné to jeho dozrievanie. Teda ako od niektorých jeho, poviem, že rezerv, je potom prichádza ku osobnej zrelosti, aj duchovnej, ale aj ľudskej zrelosti. Kríž tam má veľmi silné miesto v jeho živote, kde on zutekal od tohoto kríža. Ale
čo spôsobil kríž v jeho živote a ako nakoniec potom je to trikrát, keď sa ho Ježiš pýta, či ma máš rád a či ma miluješ. Ešte tam Peter potrebuje dozrievať v láske. A tu už hovoríme veľmi konkrétne o láske. Takže napríklad v jeho príbehu je to môžeme vidieť. Z tradície cirkvi poznáme ešte príbeh Quo Vadis, kde ešte aj tam vidíme apoštola Petra, ktorý váha, ktorý je nestabilný vo svojom rozhodnutí a predsa nakoniec potom sa posúva ďalej vo svojej zrelosti. Takže tých miest, tých príbehov je veľa. Apoštol Pavol takisto. No, jedno nebezpečenstvo možno, ktoré ja vnímam, keď často my, kňazi, používame príbehy zo Svätého písma ako vzory, vzorové, typické modely správania. Veľmi pekne zaznelo, že nemôžeme na niekoho našrubovávať, ale predsa sa to deje aj v rodinách. Mal by si sa takto, lebo to takto, lebo to hento takto. Ja by som to nazval, že v niektorých prípadoch aj my, kňazi, môžeme špiritizovať, že vychádzať z niečoho, čo je v Svätom písme a používať to ako model. Neviem, či k tomu mám nejakú konkrétnu otázku, len jedna, ktorá mi napadá s prenesením tohto špiritizovania. To znamená z vychádzania nejakej individuálnej skúsenosti v Svätom písme alebo aj v živote a veľmi všeobecne to používame. Napadajú mi otcovia exorcisti. Ak sa niečo udeje v živote nejakého konkrétneho mladého človeka, ja si vymyslím teraz tetovanie, hudba, niečo, zažije exorcista v tom príbehu nejaký vplyv nezrelosti aj spolupráce s diablom, ale aplikuje to veľmi všeobecne na všetko. Čiže ja to znova nazývam špiritizovanie, vynášanie z individuálnej skúsenosti na to všeobecné. Čo s tým? Deje sa to často pre mladých ľudí, pri mladých ľuďoch sú negatívne nastavení potom na všetko, čo cirkev hovorí, lebo veľmi sa zo všeobecní. Tak sú to teraz také témy, a však aj boli určite v minulosti, ale teraz obzvlášť ako témy exorcizmu, témy pôsobenia zlého, ktoré sú také lepkavé pre mladých ľudí. Pamätám si svojho času, keď sme tu mali hostia z Talianska, napísal knihu o tom, ako bol posadnutý zlým duchom a ako sa nakoniec z toho dostal cez rôzne exorcizmy. No tak keď tu prišiel, tak seminárny kostol praskal vo švíkoch. Tam toľko ľudí bolo, že to... No, pozvite možno nejakého duchovného otca, nejakého, ja neviem, ktorý vám bude rozprávať o špiritualite alebo o čom, no tak tam toľko mladých nedostanete. Že sú to také lepkavé témy, ale tiež niekedy to súvisí s pohodlnosťou človeka. Že veľmi, nehovorím, že ten prípad, ktorý sme mali v kostole toho hostia, to bol reálny prípad, áno. Ale príliš rýchlo zadefinovať problém ako primárne pôsobenie zlého ducha môže súvisieť s pohodlnosťou, lebo je to jednoduchšie. Hej. Povedia vám exorcisti, že 95 alebo možno 98% prípadov, ktoré k ním chodia, to sú tí ľudia, ktorí si myslia, že sú posadnutí zlým duchom, ale v skutočnosti majú nejaké psychologické, psychické ťažkosti a podobne. To oni hovoria, hej, že je to tak. Čiže znova to nejako opečiatkovať príliš rýchlo, takým spôsobom, osobne som tiež mal skúsenosti s takýmito ľuďmi a niekedy mi bolo aj ľúto tých ľudí, že prečo ich trápite, prečo ich toľko vodíte po tých všelijakých exorcizmoch, však oni tam trpia, oni... že chodíme tam a vždy kričí a neviem, a hádže sa po zemi. No tak prečo tam chodíte? Nechoďte tam a nebude kričať, nebude sa hádzať po zemi. Takže niekedy tak úplne jednoduchý rozum, akože k tomu treba. Nehovorím, že neexistuje posadnutosť primárne. Určite existuje. Ale niekedy v takej pohodlnosti príliš rýchlo to takto zadefinujeme a potom hľadáme riešenie. A to je tá spiritualizácia, že si myslíme, že to len touto cestou by malo ísť. Taká možno osobná otázka. Ja žijem v manželstve a mojim zrkadlom mojej zrelosti je moja manželka. To je pekné. Mne sa zdá, že čím sme ku sebe uprímnejší, tým je to niekedy bolestivejšie pre toho druhého. Ale zároveň som si istý, že reaguje na moje výkyvy tej zrelosti alebo na ten celý proces.
Kto je pre biskupa takýmto zrkadlom? Má biskup zrkadlo? No musí mať. Áno, je to... V tomto pohľade je to určitá nevýhoda. To treba takto povedať, lebo... Zase otvárame jednu veľkú tému. Manželstvo, okrem mnohých aj ťažkých vecí, ktoré s tým súvisia, tak tá veľká výhoda a to pozitívum je to, že tam je to vzájomné, povieme také obrusovanie, hej, alebo taká tá vzájomná konfrontácia, kde ak ide o pekný vzťah, úprimný vzťah, tak si naozaj povieme, že tak toto nie, alebo tamto, hej. Kdežto život v celibáte, a nie len život v celibáte, ale aj bežne ľudia, keď žijú sami, tak tam môže niekedy absentovať hej, tento prvok, ale my práve preto sme povolaní k tomu, aby sme hľadali tie možnosti, aby sme nejako nespohodlnili v tejto veci, hej, aby sme sa neustále konfrontovali. A ja som veľmi rád stále, keď mi povedia predovšetkým ľudia z môjho blízkeho okolia a budem aj naďalej rád, nech to takto trvá aj do konca života, keď mi povedia, čo robím zle. Pre každého kňaza je to ťažké, lebo keď žije medzi ľuďmi, no tak ako si vzhliadajú aj k tomu kňazovi, že má takú a takú službu, ale vďaka za všetkých ľudí, aj z blízkeho okolia, aj zo vzdialenejšieho okolia, ktorí povedia, že toto by takto nemalo byť. Niekedy tak humorne povieme si spolubratia medzi sebou, že keď takýto budem o 30-40 rokov, tak vtedy mi to povedz, alebo ešte silnejšie to povieme, že radšej mi to daj najavo aj fyzickým spôsobom, že by som takýto nebol, pretože potrebujeme mať nejakú spätnú väzbu, nejakú kontrolu. Čo v prípade, že kňaz nejakým spôsobom nevyužíva túto možnosť mať niekoho, kto by mu povedal niečo na rovinu. Možno, že žije v takej stagnácii, dalo by sa povedať, možno, že je nezrelý v niektorých veciach a ubližuje ľuďom tam, kde pôsobí. Čo môžem mladému človeku napríklad spôsobiť takýto nezrelý kňaz? Alebo naopak, čo s tým mladým človekom po takejto skúsenosti? To sme už tu spomínali, že aj negatívna skúsenosť môže byť priestorom na osobné dozrievanie. A čo s takýmto kňazom? Tak. Všetko treba robiť preto, aby sa do formačného procesu nedostávali ľudia, ktorí majú nejaké osobnostné rezervy, závažné, pretože nikto nie je aniel a každý má nejaké chyby. Tie, ktoré sú vylepšiteľné alebo na ktorých je možné pracovať, tak tie môžu aj vstupovať do formačného procesu, ale ak sú tu nejaké závažné veci, ktoré môžu byť rizikom pre budúci život kňaza, tak by sa takéto nemali dostávať. Tam je nevyhnutná práve tá selekcia a potom vyhodnocovanie vlastne súcosti kandidátov do formácie. Som o tom písal habilitačnú prácu, aj výskum som robil na určitej vzorke. Ale zároveň treba povedať, že a to už je taký náš chlebíček kňazský, že to prostredie, v ktorom my žijeme, okrem toho, že má veľa pozitív a že teda nám pomáha v našej službe, tak je to aj riziko a nebezpečenstvo, že nielen to, že sa niekto dostane s nejakými osobnostnými chybami do procesu formácie a potom aj do života kňazského, ale môže sa dostať tam človek, aj ktorý je relatívne fajn, ale to prostredie spôsobí, že degraduje v tej osobnosti, ak nepracuje na sebe. A to práve kvôli tomu, že napríklad ten kňazský celibát, tak sa nežije tak, ako sa má žiť a že dáva veľký dôraz napríklad na
to, že sám sa rozhodujem, alebo nikto mi do života nehovorí, žijem pre seba v podstate, nejakým spôsobom sa nerozdávam pre druhých, nevykonávam obetu, uzatváram sa do seba. No tak môže spôsobovať to, že aj keď tá osobnosť predtým bola v istom stupni zrelosti, ale že ide opačným smerom teraz. Dalo by sa to tak štatisticky povedať, že lebo vravíte o celibáte, čiže povedzme, hovoríme o západnej cirkvi a keď hovoríme o východnej cirkvi, ktorá je tu aj na východnom Slovensku prítomná, tak dá sa povedať štatisticky, že grécko-katolíckí kňazi sú zrelší ako západokatolíckí, alebo no... Nemám takú štatistiku. Nemám takú štatistiku. Asi je to vždy o človeku. Je to o človeku a vždycky je to aj veľmi individuálne. A aj neviem, že kto by sa podujal urobiť nejakú štatistiku v tomto slova zmysle. Bolo by to aj veľmi odvážne. Napríklad raz mi kto si hovoril, že... Pretože tým, že vlastne pracoval aj pracujem s prípadmi, kauzami na diecéznom súde, kde som robil znalca, teraz ešte v niektorých prípadoch robím. A kto si mi raz povedal, že či by som nevytvoril nejakú takú službu pre mladých, že pred manželstvom, že by dali si urobiť nejakú diagnostiku, že či sa do toho manželstva hodia, alebo sa nehodia. No ja by som sa neodvážil. A to isté platí vlastne aj o kňazstve, že isté, že my robíme pred vstupom do formácie, ale nejako zaklasifikovať teraz niekoho tak, že no je to veľké tajomstvo. Niekedy sa niektorí snúbenci vidia, že to z toho nič nebude a idú celý život, do konca života. A u iných zase, by ste spovedali, aký krásny pár. A po 2, 3, 5 rokoch sa to rozpadne. Tajomstvo života. Prečo je to takto, hej? To isté aj v kňazstve vidíme, že niekedy máme takého kaplána, kňaza, že si poviem, no, kývneme rukou. A ide celý život, ide do konca života. A niekedy máte jaký šikovný, jaký zdatný, hej, a pozrite, a pár rokov prejde a je to tajomstvo. Posledná možno vec. Využijem to, že pôsobíte ako biskup a existuje nejaký proces, ako sa vysporiadať s kňazmi, ktorí, povedzme, disciplinárne nejako nespĺňajú svoje povolanie? Teda, či má biskup nejaké kvázi páky, akými upozorniť tohto kňaza? Určite, áno. Kódex kanonického práva poskytuje tieto páky, keď ich takto nazveme, alebo my ich nazývame, že aj medicinálne tresty. Medicinálne preto, lebo majú liečiť. Ich úlohou nie je odstaviť, alebo dolomiť nalomenú trst, ale liečiť. Takže sú určite od tých najjemnejších, keby sme to tak nazvali, ako je napomenutie kňaza. To je kanonické napomenutie, teda nie také, že poviem medzi štyrmi očami, ale to písomné napomenutie. Až po tie najťažšie tresty, tie najťažšie vlastne strata klerického stavu. Takže určite sú. A prebieha to nejakými pravidelnými, povedzme, poradami v diecéze, alebo tak... Alebo že sú na to nejaké pravidelné? Alebo skôr sa rieši aktuálne nejaký prípad? Nie, na to, aby sa nejaký takýto proces rozbehol, tak musí byť podnet. Mm-hmm. A musí to byť podnet, ktorý sa vyhodnotí ako relevantný podnet. To znamená, nestačí, že niekto napíše nejaký anonymný list, alebo že niekto čo si v reči spomenie. Alebo tak musí byť nejaký reálny podnet, ktorý sa prešetrí a skonfrontuje. A ak je naozaj objektívny ten podnet, no tak sa... Ale bez podnetu sa to nedá. Ja len na záver možno také... Rozprávali sme o veľa negatívach, pozitívach zrelosti. Zameraní sme na mladého poslucháča, diváka. Takže len tak jednou vetou alebo nejakou takou jedným odporúčaním pre mladých ľudí, čo môžeme im odkázať v oblasti zrelosti na záver. Nebojte sa života. Nebojte sa obety. Obeta je krásna vec. Nie väčšej radosti ako radosti z obetovania sa. Nie väčšej radosti. To sa nám môže zdať, že je iné radosti, ale radosť, ktorá má pretrvať, nemá byť len chvíľková, tak naozaj to. Keby ste sa aj opýtali manželov po 10 rokoch manželstva, že kedy prežívali v živote najväčšiu radosť,
tak možno by sa zamysleli nad tým, ak to sú naozaj úprimní manželia, tak nepovedali by, že ani na dovolenke pri mori, ani na svadbe dokonca. A povedali vtedy, keď sme si niesli kríž, sme prežívali najväčšiu radosť. Spätne, keď sa potom teda na to pozerajú. Takže nebojte sa obety. A treba ísť, treba kráčať. Netreba sa zastaviť. Stále s otvoreným srdcom hľadať, vždy hľadať a hľadať a kráčať dopredu. No a popri tom, aby to neostalo len na nejakej... Však sme tu veľa spomínali rozmer duchovný, Božie slovo sme spomínali. Tak by som to zakončil tým, že nezabúdajte na šiestu hlavnú pravdu, ak si ešte pamätáte z katechizmu, že milosť Božia je na spásu potrebná. Bez milosti Božej to nepôjde. Tak ďakujem veľmi pekne dnešnému hosťovi, otcovi biskupovi Marekovi Forgáčovi. A ďakujem aj vám za pozornosť. No a chceme vás pozvať na posledný teologický večer v tomto zimnom semestri, ktorý bude 13. decembra, znova o 20.15 na našom YouTube kanáli. Tému, ktorú vám chceme predstaviť, je otázka umelá inteligencia a cirkev. Otáznik na záver. Diskutovať budú morálny teológ Radoslav Lojan a odborník na IT technológie pri Pedagogickej fakulte UPJŠ v Košiciach Peter Pisárčik. Tešíme sa na vás.